krásny večer, alebo dobrú noc, lebo keď sa pozriem za okna, tak už je teda absolútna tma. Prajem všetkým, vidím, že tak divne sa na mňa svieti, tak sa troška zmením. Prajem všetkým krásny večer. A dnešné krátkučké video bude o videu, ktoré som nahral predtým, a síce o našej hliníkárni, lebo naozaj video a nejakým zázrakom má ďaleko viac pozretí, ako viem o ľuďoch, ktorí sa dívajú na môj kanál. A niektorí, teda známi, mi aj napísali, že informácie, ktoré tam hovorím, nie sú všetky a nie sú presné. A síce, že oni tvrdia, ja neviem, či je to pravda, neviem si to overiť, že Slovalko aj nejaké zmluvy na nižšiu cenu elektrickej energie mal, ale že keď prišiel na to, že už o pol roka, o rok s ním nikto takúto cenu podpísať nechce, takže tieto zmluvy alebo opcie predal niekomu, že vraj na tom výhodne zarobil niekoľko desiatok miliónov eur a potom žiadal o pomoc štát. No, ja na to hovorím, že je to možné, všetko je dneska možné. A prečo by to Slovalko nemalo urobiť? V jednom z svojich videí spomínam, že takéto ponuky podniky budú dostávať, že predajte to, čo ste si nakontrahovali a zavrite, lebo je to normálna štandardná ponuka. Ja sa určite na nikoho nebudem hnievať, keď to aj urobili, lebo či skrachujem teraz, alebo skrachujem o pol roka, no, aký je v tom rozdiel. Ešte keď teraz viem niečo speňažiť, to znamená, že robím tam nejakého slejtera a robím si komplet revíziu všetkých zdrojov, ktorú mám, lebo naozaj buď to zvrátim, alebo zbankrotujem, tak slejter vždy nekončí tým, že to zvrátim. Niekedy to končí tým, že zbankrotujem. Aj to je, povedal by som, legitímny výsledok riadenia, že prídem na to, že už nemá význam to ďalej tam nejakým spôsobom zachraňovať. Čiže ak manažéri zistili, že majú ešte toto aktívum a využili ho, dajme tomu, že im zaplatili nejakým dodávateľom alebo vyplatili odstupné zamestnancom, lebo nepočul som, že by si neplnili tieto záväzky, tak klobúk dole. Sú to dobrí krízoví manažéri. Vedia to robiť. No a keď už skrachovať, tak ja stále hovorím, že na parádnom koči ťahaný nejakými lipicánmi a s veľkou muzikou, lebo aj tak sa to dá. Čiže neviem potvrdiť tie informácie, ale v rámci krízového manažmentu, v rámci toho, že hodnotím rôzne body, ktoré sú v teórii zvratu, a jeden z prvých je, že si skutočne urobím audit všetkých zdrojov, aby mi nikde neunikali peniaze a aby som vedel, ktorý zdroj má akú hodnotu, je to možné a vôbec nikoho, na nikoho by som sa nehneval. Nič to však nemení na tom, že slovenské elektrárne zatiaľ na plný výkon jadrový blok 3 nespustili a tým pádom sa im veľmi hodilo, že na Slovensku takýto obrovský, naozaj obrovský spotrebiteľ elektrickej energie zastavil výrobu. Čiže je to fajn, možno to bola náhoda, ale v každom prípade ja na náhody veľmi v tomto biznise neverím. Všetko je možné. Tiež som dostal otázku, že prečo sa ja nehnevám na tých majiteľov tých veľkých podnikov a na tých majiteľov zdrojov, ktorý tento svet má, lebo vieme, to profesor Staniek častokrát spomína, že hlavne v posledných rokoch od roku 2000
sa tie zdroje sveta nejakým spôsobom kumulujú alebo ako keby prichádzali k veľmi úzkej a malej skupinke ľudí. A táto malá skupinka ľudí, ktorú ja volám svetová elita, už vlastní nejakých 70 až 80%, niektorí uvádzajú, tých reálnych, tých, ktoré skutočne naozaj potrebujeme, nie tých virtuálnych, tých reálnych zdrojov, ktoré sú na planete. No, neviem, koľko zdrojov má Rusko, Ruská federácia, ale mne, ak by to bola pravda, tak vychádza, že vlastne okrem Ruska a snáď Číny všetky ostatné reálne zdroje už vlastní len táto úzka skupina ľudí. Hej. Mnoho ľudí mi tu vykrikuje o všelijakej sile investičných skupín typu BlackRock a iné veci, ale na čo je ten hnev? Ja na to hovorím stále jednu vec, ktorú chcem povedať aj do tohto videa. Predstavte si, že vaša rodina si nájde nádherné údolie, veľké údolie, ktoré má svojich vlastníkov a vašej rodine sa to údolie páči. Preto začnú vaše generácie už stovky rokov pred vami pracovať na tom, že veľmi tvrdo drú, veľa sa učia, veľa naozaj dávajú energie a zdrojov do toho, aby postupne to údolie si skupovali. A takto za desiatky rokov a stovky rokov pozemok ku pozemku sceľujú, robia, až vy ste tá generácia, ktorá vlastní, ja neviem, 70% tohto údolia, to znamená lesov, pasienkov, ornej pôdy. A zrazu vám tam prídu susedia, ktorí vám prišli tam nejakým spôsobom, nebudeme rozoberať, akým, je to absolútne nepodstatné. Tí začnú rodiť, ako som počul od jedného misionára, ako keby to kopírovali na kopírke. No a za chvíľku im tých 20% je málo, samozrejme. Ale oni nerozmýšľajú nad tým, že to od vás kúpia, že tiež budú rovnako drieť, generácie drieť a rozmýšľať a obchodovať. Oni vám povedia, to je neetické, prečo vaša rodina, tu 50 ľudí, vlastní 70% údolia, nás je tu 5000, my si to údolie zaberieme. No, boli by ste s tým spokojní? To je otázka, ja vám na to nebudem odpovedať, ale preto sa na mnohých týchto ľudí ja nehnevám, lebo ak ukážu tie rodiny, že naozaj, aby, a neviem, nejaký biznis, dajme tomu papierenský, hej, oni kúpili, európsky kúpili napríklad. Možno niekto vie, o ktorej rodine hovorím. A im to trvalo stovky rokov. Tak teraz je zvláštne, že by mali svoje papierne odovzdať niekomu, ktorého jedinou výhodou je len to, že je ich viac. Čiže urobia všetko preto. A inteligentní sú dosť a zdrojov majú tiež dosť. Aj finančných, aj ľudských, aj neviem, vojenských, aj genocidných, aj všetkých možných, ktorých ekonomických samozrejme, ktoré poznáte, sú aj veľmi dobre na to pripravení. Povedal by som až niekedy geneticky. Pijú tie svoje postupy pomaly v materinskom mlieku. No nedajú sa len tak ľahko. Prečo by aj, že? Čiže ja sa určite na nikoho, či už je to nejaká slovenská elita, alebo svetová elita, nehnevám, lebo tak to je. Samozrejme je potom aj kopec ľudí, aj u nás bolo v rámci privatizácie, ktoré sa k majetku dostali veľmi zaujímavým spôsobom,
častokrát na hrane zákona alebo za hranou zákona. No ale na to tu máme súdnictvo a máme byť dostatočne múdri, máme ešte stále nejakú možnosť rozhodovania, myslím ako ľudia, ako všetci ľudia, aby im tí sudcovia to dokázali, no a zobrali im ten majetok. Ak to nevieme, ak sme to zanedbali, ak nám tam ušli nejaké lehoty a už je to premlčané, no tak v tom prípade musíme byť spokojní s tým, čo je. Lebo inak vo svete zavládne anarchia. Alebo sa potom musíme vrátiť také útlej knižočke, ktorú som svojho času na vysokej škole musel vedieť naspamäť, ktorú v nejakej krčme, myslím, že vo Frankfurte nad Bohanom, napísal Karl Marx. A bola to zakázka komunistickej strany, ktorá potrebovala nejaký manifest, to znamená útlu brožúrku, ktorá by oslovila pracujúce masy. Čiže bol to manifest komunistickej strany. Tak si vymyslel, že tí, čo pracujú za strojmi, musia byť jednoznačne v antagonistickom, to znamená nepriateľskom postavení s tými, čo tie stroje vlastnia. No a vznikla celá teória marxizmu na tejto jednoduchej myšlienke, ktorá však nie je ani láskavá, ani kladná. Je to skutočne myšlienka vojnová, myšlienka bojová. Čiže ťažko mi niekto povie, že on je človek, ktorý rozpráva o láske, ktorý rozpráva o Bohu a Boh je láska. A pritom, keď pozriete myšlienky, ktoré presadzuje, tak vám to tak v hlave viete, lebo ja už som niečo zažil. Stále nejako pripomína ten manifest tej komunistickej strany. Niekedy aj v tom ráznom nemeckom jazyku. Čiže preto ja to tak hodnotím, že nie je treba sa hnevať, je treba študovať, je treba pochopiť, ako títo ľudia pracujú, ako robia a že oni si svoje plány pripravujú skutočne na generácie, lebo chcú mať čo odovzdať svojim synom a svojim vnukom. Robte to podobne, možno aj vy dokážete dnes naštartovať proces. Môj dedo to dokázal, začal sadiť les a vedel, že z neho nebude mať nič. Vedel, že keď z neho vyrúbe niekto nejaké drevo a zarobí, budú to jeho vnukovia. A cez to všetko to robil. Cez to všetko to nám, vnukom, nechal. A niekto z mojej rodiny, verím, že z toho raz bude mať osoch. A to je dobre. Skúste to aj vy tak robiť. Čiže to je moje vysvetlenie, že kľudne mohli nastať aj takéto situácie, aj čo sa týka našej hlinkárne. Kľudne tam mohlo dôjsť k nejakému rozhodnutiu, že ak už teda to smeruje k vypnutiu peci, tak potom skôr a v plnej parade a aby nám ostali v peňaženke, Rusi hovoria v karmane, aspoň nejaké drobáky. Neviem, ale v každom prípade ma to ani by neprekvapilo, ani by som sa na nikoho nezlostil, lebo je to normálne a tak toto je. Ak využili tie peniaze, dajme tomu na zaplatenie odstupného svojich zamestnancov, mali ich tam tých kmeňových nejakých 500. Paráda. Tomu manažerovi by som si s ním rád podal ruku a rád by som sa s ním porozprával. Čiže toľko som chcel na uprostnenie môjho videa, aby ste nevideli za všetkým len zlo. Niektoré rozhodnutia hold nie sú populárne, ale v konečnom dôsledku vôbec nemusia byť zlé a ten koniec by prišiel tak či tak. Len opor loka by možno prišiel tak, že by sa ani nevyplatili kmeňoví zamestnanci. Čiže všetkým prajem dnes krásny večer, krásnu noc a všetkým doporučujem,
aby kľudne plánovali aj procesy, ktoré ukončia až ich vnúci a pravnúci, tí na tom zarobia, aby sa venovali svojim deťom, svojim vnúkom, aby im vysvetlili, v čom je ten proces jedinečný, ako v ňom majú pokračovať. A možno potom budeme umierať s pocitom dobre vykonanej práce, alebo nemusíme umrieť vôbec, ale to už je iná téma. Čiže, ako vidíte, svet je také miesto, ako je. Ja ho beriem tak, ako je. A nemienim sa na niekoho hnevať, len preto, že ma prekabátil, len preto, že je úspešnejší, a len preto, že mal lepšie premyslené procesy ako okolie. Preto stále hovorím, študujte, aby ste neplakali nad tým, čo už je urobené, čo už sa nedá zvrátiť. To už neurobíme. To je skutočne plakanie nad rozliatým mliekom. To už je v kanáli. Tohto mlieka už my osoch mať nebudeme. Ale aby sme rozmýšľali, ako zabrániť, aby sa ďalšie mlieko len tak vylialo do kanála a aby sme my z neho nemali vôbec žiadny osoch. Ďalšie naše mlieko vylialo do kanála. Čiže toľko som chcel. Držte sa. Bol som dlhší. Už mi tam beží pomaly 17. minúta. Ale verím, že ste pochopili, čo som chcel povedať. Prajem všetkým krásny večer a dobrú noc.